Milí svodinčania, máme za sebou ťažký rok. Predstavovali sme ho trošku inak. Rok 2020 bol zvláštnym a ťažkým rokom. Možno najťažší, na aký si pamätám. Kultúrne a športové podujatia sme plánovali tak, ako inokedy. Väčšina z nich sa bohužiaľ nesmela zrealizovať. Márne sme mali finančné krytie zväčša z tendrov. Peniaze sme museli vrátiť, nakoľko nedošlo k realizácii projektov. Udalosti, s akými sme sa museli popasovať počas vlaňajšieho roka, sme nemohli predvídať. Na vírus sme sa nemohli efektívne pripraviť. V roku 2020 sa však udiali aj dobré veci. Okrem iného sme dokončili zateplenie našej školy, zrekonštruovali sme centrálu skautov a upravili chodník vedúci cez park. Boli sme súčasťou bezprecedentnej spolupráce a vynalizovosti ľudí. Mnohí z vás šili textilné rúška aj bez odmeny, alebo pomáhali starším ľuďom s nákupmi. Chcel by som poďakovať všetkým, ktorí nezištne pomohli akoukoľvek formou. Ďakujem aj lekárom, podnikateľom, obchodom s potravinami, reštauráciám. Veľká vďaka patrí pedagógom, ktorí sa snažili z distančnej formy vyučovania vyťažiť maximum. Všetci túžime po svojom predošlom bežnom živote bez vírusov, ktorý sme brali tak prirodzene. Chýba nám spoločnosť, pohostinnosť, cestovanie. Napriek tomu by som bol rád, keby sme sa už nevrátili do starých kolejí. Zmeňme náš obzor, nedovolme, aby nás opäť ovládla monotónna rutína. Epidémia koronavírusu nám môže poslúžiť pri opätovnom zbližovaní rodiny. Na dlhšiu dobu boli členovia rodiny nútení tráviť čas spoločne, čo ich prinútilo rozprávať sa a prehlbovať vzájomné vzťahy. Vidíme, aké dôležité je nespoliehať sa iba na obchody s potravinami. Nemôžeme spohodlnieť. Máme všetky predpoklady, aby sme zabezpečovali aspoň chod našej rodiny. Naši starí rodičia boli vždy pripravení vydržať aj mesiac s potravinami vypestovanými vo vlastnej záhrade. Pripravme sa na to aj my. Naučme sa variť, naučme sa pestovať zeleninu a ovocie. Naučme sa chovať zvieratá. Uplynulý rok nám ukázal, že je veľmi potrebné obnovovať a zachovávať staré poznatky. Bol by som rád, keby v našej obci bolo založených čoraz viac zeleninových záhrad. V súvislosti s touto požiadavkou vyhlasujeme výberové konanie na majiteľov najkrajších a najpraktickejších záhrad. Je veľkým potešením, že sa do našej dediny vracia čoraz viac mladých ľudí. Vidia príležitosť v živote na vidieku a čoraz menšiu bezpečnosť v mestách. Milí svodinčania, aj v tomto roku dokážeme, že vieme držať spolu. Pomáhajme si navzájom. Tento rok sa musíme nielen postaviť na nohy, ale aj sa pohnúť správnym smerom. Keď sa pozriem okolo seba, vidím hodnotných ľudí, ale vidím aj bezvládnych. Aj tento rok je veľmi dôležité, aby sme si navzájom pomáhali, aby sme sa zomkli, veď iba spoločne vieme vybudovať krajšiu obec, kde sa aj naši mladí budú cítiť čoraz lepšie. Viem, že u nás to bude fungovať. K tomu nám prajem veľa síl, veľa zdravia a veľa šťastia v novom roku.